Blížia sa prázdniny, na cestách a cyklistických chodníkoch pribudnú cyklisti. Poďme si spolu pozrieť 4 miesta nášho nového cyklistického chodníka, kde sa oplatí byť opatrný. Tu vidíme priechod pre cyklistov na Tureckej ulici. Cyklista prichádza z parkoviska z vyznačeného koridoru pre cyklistov a dopravná značka mu prikazuje odbočiť doprava. Priechod pre cyklistov však pokračuje rovno a preto cyklista nemôže dopravnú značku rešpektovať. Venujte preto zvýšenú pozornosť vozidlám prichádzajúcich zľava a tiež tým, ktoré vychádzajú z parkoviska v zmysle prikázaného smeru. Zvýšená pozornosť na tejto križovatke by mala platiť aj pre vodičov. No a takto vyzerá bezpečná križovatka cyklochodníka v realite. Za križovatkou však na cyklistu čaká ukážkovo bezpečný cykloúsek. Ak cyklista prichádza od kruhového objazdu pri Lidli smerom na námestie 1. mája, čaká ho prejazd jednosmerkou, avšak proti smere. Zákaz vjazdu síce pre cyklistu neplatí, ale v realite to môže vyzerať veľmi nebezpečne. Po zotmení aj z pohľadu vodiča. Toho síce informujú dopravné značky o povolenej rýchlosti aj o zvýšenom pohybe cyklistov v oboch smeroch, ale cyklisti často zvolia radšej jazdu po chodníku. Našťastie je tu opäť krátky a bezpečný úsek nového cyklochodníka. Aj tu sa však môže stať, že stretnete psíčkara so svojím miláčikom a lanko jeho vodítka zbadáte až na poslednú chvíľu. Sme späť na Tureckej len z opačného smeru. Cyklista prejde po priechode, mal by zosadnúť z bicykla, prejsť po prechode prechodcov, zabočiť doľava a pokračovať po vyvýšenom chodníku. Nebezpečná situácia môže nastať, ak vozidlo vychádzajúce z parkoviska zastaví na prechode prechodcov. Cyklisti zväčša prechádzajú túto križovatku šikmo, mimo priechodu pre cyklistov. V takom prípade si ale dajte pozor na oblúk obrubníka vyvýšeného chodníka. Štvrtým miestom je práve tento vyvýšený bývalý chodník, po ktorom cyklista ide proti idúcim vozidlám. Je to pomerne nepríjemný pocit, najmä ak sa cyklista míňa s nákladným autom. Spozornieť by na tomto úseku mali rodičia, sprevádzajúci svojich malých cyklistov. Na záver čerešnička na torte alebo kus betónu na cyklochodníku. Ďakujeme, že nás sledujete a buďte na našom novom cyklochodníku opatrní a ohľaduplní.